Príjemný pondelkový večer, ku ktorému už na Markíze neodmysliteľne patrí sito. Jeho hlavnými aktérmi dnes budú člen Republikovej rady strany občianskeho porozumenia Marian Mesiarik. Poslanec strany demokratickej ľavice Milan Vtáčnik. Dobrý večer. A predseda konzultačného zboru demokratickej strany Peter Zajac. Dobrý večer. Páni, vitajte. Každý z politikov má samozrejme pridelené svoje audiotextové číslo, prostredníctvom ktorého môžete vy, televízni diváci, rozhodnúť o tom, že mu dáte svoj hlas a tým aj svoju dôveru. Svojho autora má aj každý z výrokov, ktorý sme tento týždeň nominovali na udelenie Zrnka múdrosti. O jeho udelení rozhodnú diváci v štúdiu, ktorí okrem toho môžu prejaviť svoj súhlas či nesúhlas s názormi politikov. No a my sa už teraz pozrieme na tri nominované výroky. Je zarážajúce, že sa nájdu takí novinári, ktorí pokladajú občanov tohoto štátu za takých tupcov, že budú veriť tomu divadielku. Minister kultúry Ivan Hudec k relácii Sito. Prosím vás, čo vyklopujete toto hnidové hospodárstvo s médiami? Podpredseda parlamentu Augustín Marián Huska o záujme médií o situáciu okolo premiéra pred mítingom HZDS. Mne sa osobne táto miestnosť neveľmi ľúbi, z hľadiska psychohygieny. Naozaj nie je tam vetranie dobré a tak ďalej. Poslanec za ZTRS Jozef Glinský. Dôvod, prečo Markízu dnes nepustili na rokovanie parlamentného výboru pre vedu, kultúru a šport v STV. Takže to sú nominované výroky a my už teraz prejdeme s prvou témou na parlamentnú pôdu. Po neúspešnom treťom kole voľby prezidenta hrozí na Slovensku ústavná kríza, keďže terajšia vláda nebude mať komu po parlamentných voľbách odovzdať demisiu. Na rokovanie terajšej schôdze parlamentu navrhli SNS aj SDL dva návrhy novely ústavy. Do druhého čítania postúpil návrh SNS o prenose doteraz neprevoditeľných prezidentských kompetencií pri odvolaní a menovaní vlády na predsedu parlamentu. Prerokovanie tejto novely predchádzala snaha petičného výboru odovzdať predsedovi Národnej rady Ivanovi Gašparovičovi 350 000 petičných hárkov. Tie SDK zozbieralo z celého Slovenska v priebehu niekoľkých týždňov. Ivan Gašparovič ich však neprijal s odôvodnením, že tento postup je v rozpore s rokovacím poriadkom. Predstavitelia SDK hodnotia pomerne bezproblémové schválenie novely ústavy do druhého čítania ako zásluhu veľkého tlaku občanov prostredníctvom petičnej akcie. Takže páni, my už v tejto chvíli vieme, že petičný výbor dnes úspešne odovzdal 400 000 podpisov do Kancelárie Národnej rady pre styk s verejnosťou. Problém však trošku nastáva v tom, že na ich kontrolu má parlament 30 dní, pričom SDK chce v stredu, to znamená tesne pred rokovaním o novele volebného zákona, presadiť do programu, aby sa poslanci zaoberali touto petičnou akciou. Pán Zajac, nemyslíte si, že tá lehota 30 dní je natoľko dlhá, že do stredy sa môže stať, že jednoducho parlament tie hárky neskontroluje a predseda parlamentu vám opäť povie, že žiadne petičné hárky jednoducho v parlamente nie sú? Môže sa to pravda, že stať, ale, a toto ale je najdôležitejšie, to by znamenalo, že vlastne predseda Národnej rady nerešpektuje hlas a slovo dnes už vyše 400 000 ľudí, ktorí sa po tieto petičné hárky podpísali a ktorým sa treba v tejto chvíli predovšetkým poďakovať. Treba sa im poďakovať, pretože vlastne urobili obrovský kus roboty vo veľmi krátkom čase, takisto ako sa treba poďakovať všetkým tým, ktorí na vyše 250 miestach zbierali tieto podpisy. Samozrejme, že predseda Národnej rady to môže urobiť, ale tým nevystavuje vysvedčenie tým vyše 400 000 podpisom, a tým ďalším, dovolím si povedať, miliónom občanov, ktorí vlastne majú záujem o priamu voľbu prezidenta, a tých je vyše 3/4, ktorí majú záujem na tom, aby sa nezmenil volebný zákon, a tých je dneska viac ako 50% na Slovensku, a ktorí majú záujem na tom, aby tu nevznikla kríza v tomto štáte, to znamená, aby sa kompetencie z nezvoleného prezidenta preložili na Národnú radu, a tých je tiež veľká väčšina. SDK však má svoje skúsenosti, takže nemyslíte si, že možno bolo vhodnejšie, taktickejšie a opatrnejšie počítať s tou 30-dňovou lehotou pri odovzdávaní petičných hárkov? Viete, tento návrh na zmenu volebného zákona prišiel strašne neskoro. To je jedna z tém, o ktorých určite budeme dnes hovoriť. Tá sa týka toho, že vládna koalícia pripravila vlastne
tento návrh novely volebného zákona neuveriteľne neskoro, čo sa nedieje nikde na svete, nikde v európskom slušnom štáte. Takže vlastne my sme len reagovali. Ja by som povedal, že je to skôr naopak, že vlastne v rekordnom krátkom čase tých vyše 400 tisíc podpisov sa zozbieralo ešte v kratšom čase, ako sa zozbierala vlastne tá petícia pod referendum minulý rok. Nedalo sa to zozbierať skôr, ako je tá 30-dňová lehota a ja si myslím, že je to vecou normálnej slušnosti aj zo strany predsedu Národnej rady, či proste toto rešpektuje alebo nerešpektuje. Ešte raz iba hovorím, ide o to, či predseda Národnej rady rešpektuje hlas občanov alebo nie a zdá sa, že zatiaľ ho nerešpektuje. Tak sa napríklad správal aj pri odovzdaní tejto petície. Áno, mohol sa rozhodnúť na základe rokovacieho poriadku, tak ako sa rozhodol, že neprijme petičný výbor, ale mohol sa rozhodnúť a bolo by to len slušné, nič iné, ľudsky slušné a bolo by to od predsedu Národnej rady ako od predstaviteľa inštitúcie jednej z najvyšších, bolo by to vlastne normálne a bolo by to rozumné. Ja vás na chvíľku preruším. V stredu má byť pokračovanie okrúhleho stola, ktorý zvolal premiér Mečiar. V prípade, že vaše petičné hárky nebudú v Národnej rade akceptované pred hlasovaním o zaradení tohto bodu, zmení sa nejakým spôsobom vaša taktika, s ktorou pôjdete na tieto rokovania? Ja myslím, že naša taktika je jasná, je veľmi jednoduchá. Povedal by som to takto, našou agendou sú vlastne tri body tejto petičnej akcie. Je to priama voľba prezidenta, je to volebný zákon a to, aby sa tento volebný zákon nemenil. Táto téma však na predchádzajúcom okrúhlom stole nebola nastolená, takže teraz bude. Bude nastolená celkom iste a je to a práve preto Slovenská demokratická koalícia aj išla do týchto okrúhlych stolov. Viete, my si od týchto okrúhlych stolov nesľubujeme už dávno veľmi veľa, to hovorím ešte veľmi zdvorilo. Jednoducho, pretože máme skúsenosť s tým, ako sa správa vlastne Vladimír Mečiar. To znamená, že vlastne ruší akékoľvek normálne formy a pravidlá vlastne politického správania. Ale jednoducho sme si povedali, a hovorí nám to politická zodpovednosť, že v stave krízy treba na takéto rokovania ísť. Predovšetkým, a tak k tej kríze môže dojsť najmä teda po voľbách, pokiaľ nebude zvolený prezident. To je známa téma, ktorá v podstate bola témou aj novely. Myslím si, že po tom prvom okrúhlom stole možno povedať, že v tejto jednej kľúčovej veci sme zaznamenali vlastne istý nemalý pokrok, čo môže, pokiaľ Vladimír Mečiar svoj sľub splní, mohlo by to občanov tejto republiky upokojiť. Posun v tejto téme však bol zaznamenaný aj v parlamente napriek tomu, že novela vášho kolegu pána Fogaša akceptovaná v parlamente nebola. Do druhého čítania však prešiel návrh Slovenskej národnej strany na prevod niektorých prezidentských kompetencií s tým cieľom, aby sa zabránilo možnej ústavnej kríze v prípade, že by do volieb nebol zvolený prezident. Pán Vtáčnik, keďže táto novela je už posunutá do druhého čítania, nezasa vám logické, aby ste povedzme práve na okrúhlom stole presadzovali, mám teraz na mysli ako opozícia, aby sa poslanci v parlamente sústredili práve na túto novelu. Túto novelu sa pokúsili definitívne schváliť, čím by sa zamedzilo tejto ústavnej krízy a nemuselo by sa jednoducho čakať na návrh, ktorý má do Národnej rady predložiť pán premiér. Zvlášť, keď sa hovorí o dvoch alternatívach, pričom jedna môže vyústiť aj do čiastočne kancelárskeho systému. Ja to považujem za celkom logické, aby sa parlament vážne zaoberal novelou, ktorá bola posunutá do druhého čítania, pretože nazval som ju v uputavke najmenším spoločným násobkom. Jednoducho je to najmenej, na čom sa treba dohodnúť, aby sme zabránili ústavnej kríze. Pre divákov by som vysvetlil, že vlastne len tie kompetencie, ktoré sa týkajú prijatia demisie a menovania novej vlády, rieši novela kolegu Prokeša a poslancov, ktorí podpísali ten zákon. Naša novela, ktorá bola predložená, riešila aj ďalšie kompetencie prezidenta, napríklad vypísanie referenda a niektoré iné. Táto nebola prijatá vlastne rozdielom jedného hlasu, ale je tu báza, na ktorej môžeme zabrániť ústavnej kríze a vlastne všetko, čo bude predložené naviac, bude vlastne rozširovať ten priestor. Poslanci sa dokázali zhodnúť na tomto a myslím si, že by sme sa mali sústrediť na to, aby sme vytvorili tú ústavnú väčšinu 90 hlasov, že toto v každom prípade musíme prijať, inak dôjde k problémom. Nebudete túto vec nastolovať na okrúhlom stole s tým, aby momentálne mala prioritu práve táto novela v parlamente? Pozrite sa, časovo sa stretne a môže stretnúť aj návrh vlády na skrátené legislatívne konanie na júnovo-júlovej schôdzi, ktorá má začať 30. júna. Vlastne to bude posledná pracovná schôdza parlamentu. Na jednej schôdzi sa môže stretnúť návrh vlády, na ktorom sa dohodli na prvej časti okrúhleho stola a druhé a tretie čítanie o Prokešovom návrhu.
To znamená o prenose kompetencií vo vzťahu k menovaniu a príjmaniu demisie. Tam sa uvidí, ktorá novela akým spôsobom rieši veci. Ak by pán predseda vlády chcel prostredníctvom svojej novely riešiť napríklad otázku zavedenia kancelárskeho systému, ja si myslím, že pre väčšinu stran v parlamente mimo HZDS je táto otázka nepriateľná, tak takáto predloha jednoducho nemala šancu na schválenie. Potom je tu návrh, ktorý sme schválili, bude v druhom čítaní a riadne ho možno dotiahnuť do úspešného konca a zabrániť kríze po budúcich parlamentných voľbách. Pán Mesiarik, aký je názor SOP, ako vaša strana sleduje tento vývoj udalosti, či už v parlamente, alebo v rámci rokovaní za okrúhlymi stolmi? Pozrite sa, je smutné, že k tak vážnej veci, ktorá by si zaslúžila určitý dôstojný a skutočne dôstojný prístup, to dospela až do takejto, by som povedal, atmosféry, do takýchto krokov, keď veľká časť občanov sa musí domáhať svojho práva, musí používať takéto formy. Naša strana, strana občianskeho porozumenia, je jednoznačne za to, aby občan si prezidenta zvolil. My nevidíme, by som povedal, nejaký dôvod s tým spájať presun kompetencií alebo ďalších nových kompetencií na prezidenta. Sme názoru, že prezident má dostatok kompetencií, mal by byť prezidentom všetkých občanov, teda aj je prezidentom všetkých občanov a tak by teda mali aj sa pristupovať všetky politické strany k voľbám. Obávam sa, že všetko to, to pozitívne, čo teraz sa naznačuje, že určité kroky predsa len sú naznačené, že by mohlo dojť nejakej dohode, obávam sa, že k tej dohode asi nedojde. Ja si myslím, že všetci by sme mali preto urobiť, aj dovolieb, ale aj po voľbách, aby tento problém sa vyriešil, aby sa neopakovala taká tragédia, spoločenská tragédia, že sa budeme prieť o takýto významný akt. Takže pripúšťate, že dohoda o schválení novely ústavy o prevode kompetencií je určitým riešením? Samozrejme, pripúšťam a ja trošku tomu dávam nádej z toho pohľadu, že predsa len jedna z koaličných strán vyšla s určitými návrhmi a môže byť, že pre ostatné koaličné strany to bude možno, že priateľné. Takže pripúšťam a bolo by dobre, keby k tej dohode došlo. Ja chcem k tomu dodať, že bez Hnutia za demokratické Slovensko nemožno ani zvoliť prezidenta v parlamente, ani schváliť akýkoľvek ústavný zákon. Čiže keby aj SNS so Združením robotníkov sa dohodli s celou opozíciou, hlasy HZD sú nevyhnutne potrebné. Ale tu chcem poukázať, že Hnutie za demokratické Slovensko ústami svojho predsedu opakovane vyhlasovalo, že je za priamu voľbu prezidenta. Minulý týždeň v parlamente sa okrem iného ukázalo, že to boli plané slová, pretože hlasmi HZDS neprešla do druhého čítania tá časť alebo tá zmena ústavy, ktorá mala zakotviť priamu voľbu prezidenta bez významnej zmeny kompetencií. Videl som titulok v jedných novinách, kde bolo napísané HZDS proti všetkým. Bolo to presne popísaný stav, že Hnutie za demokratické Slovensko zablokovalo to, o čom pred dvoma týždňami vyhlasovalo, že oni tiež sú za priamu voľbu prezidenta, od začiatku boli. Nie je to pravda, pretože pri hlasovaní, pri tých rozhodujúcich aktoch sa postavili proti všetkým. Slovenská demokratická koalícia si vlastne už od začiatku bola úplne vedomá toho, že otázka alebo problém priamej voľby prezidenta a vôbec voľby prezidenta a otázka zmeny kompetencií navzájom veľmi tesne súvisia. Jednoducho po zmarenom referende sa ukázalo, že v tomto štáte bude veľmi ťažké, ak nie nemožné, zvoliť v tomto legislatívnom období prezidenta. Jediná poistka, jediná ústavná poistka v tomto prípade je vlastne zmena kompetencií z nezvoleného prezidenta na predsedu parlamentu. Pokiaľ by k tejto zmene nedošlo, dôjde po voľbách, dôjde zaručenie k ústavnej kríze. Práve v súvislosti s tým sa však premiér Mečiar vyjadril, že táto dohoda je istá. Povedal to po prvom okrúhlom stole, takže páni rad za radom, myslíte si, že ústavná kríza v prípade nezvolenia prezidenta do volieb je definitívne zažehnaná? Ja si myslím, že zažehnaná nie je. Jedna vec je, že sú tu určité návrhy, sú tu určité, by som povedal, pohyby, ale to, čo sme tu počuli od pána Vtáčnika, naznačuje, že zrejme to nepôjde tak jednoducho. Myslím si, že bude treba rokovať. Ja som rád a strana občianskeho porozumenia privítala znovu sa navrátenia k okrúhlym stolom. To je dobre. Neviem, prečo sa nerobilo počas celého volebného obdobia takouto formou. Ale nemôžeme ešte zatiaľ hodnotiť obsahovú stránku, pretože to sú len prvé zasadnutia a ako to dopadne, zrejme ukáže čas. V čom vidíte možný zádrhel, keď hovoríte, že neveríte veľmi tomu, že táto novela prejde? Myslím, že tie 4 roky spolupráce v parlamente, 4 roky činnosti politických strán nám naznačili, že ťažko dojde k dohode 2-3 mesiace pred voľbami. Ja by som sa chcel vyjadriť, že politické strany sa usilovali a podľa toho, ako sa vyvíjal ten okrúhly stôl, ktorý sa stretol minulý týždeň a ktorý sa stretne aj tento,
budú sa usilovať zvoliť prezidenta v parlamente. Tým by sa vlastne predišlo ústavnej kríze. A návrh, ktorý, o ktorom sa rokuje a ktorý je teraz v druhom čítaní, vlastne je poistkou, keby sa to nepodarilo. Ja verím, že sú chvíle vo vývoji krajiny, kedy jednoducho strany musia ukázať svoju zodpovednosť. Teraz je tá chvíľa, vlastne nikoho to nič nestojí, je to v záujme toho, aby krajina sa nedostala do chaosu. To znamená, predpokladám, že zákon o prenose kompetencií bude na júlovej schôdzi v parlamente schválený. Viete, od tej známej novembrovej noci v roku 1994 neplatí na Slovensku rovnosť medzi koalíciou a medzi opozíciou. Jednoducho, koalícia si tu vytvorila pre seba také pravidlá, ktoré platia len pre ňu a tie pravidlá pre opozíciu neuznáva. To znamená, že opozícia fakticky v tejto legislatívnej periode vlastne nič nemôže presadiť. Veríte tomu alebo neveríte, že ústavná kríza je zažehnaná po týchto prísľuboch? Odpovedám na tú otázku veľmi jednoducho. Dnes máme v parlamente návrh SNS v prvom čítaní, druhé a tretie čítanie môže byť až to medziobdobie medzi júnom a júlom. Môže sa stať, že príde na stôl ešte v skrátenom termíne návrh vlády. Ten sa dostane na stôl zrejme tiež až v júni a v júli. Do júna až júla je ešte mesiac času. Pokiaľ Vladimír Mečiar splní svoj sľub, a ja myslím, že ho dal dostatočne verejne na to, aby si verejnosť tento sľub zapamätala, že teda tento návrh v parlamente prejde, potiaľ nebude ústavná kríza. Pokiaľ ale Vladimír Mečiar svoj sľub nesplní, a Vladimír Mečiar už porušil veľmi veľa sľubov, potom kríza zažehnaná nie je. Dajme teraz priestor diváckej otázke, nech sa páči. Ja by som sa spýtal všetkých troch pánov politikov. Veríte, prosím vás, že tento parlament je ešte schopný zvoliť hlavu štátu? A druhá časť otázky, akým spôsobom by prebiehala prakticky voľba, priama voľba prezidenta? Pretože si myslím, že kandidátku by zostavovali politické strany, čo sú v parlamente. Čiže na kandidátke by mohlo byť 5, 6, respektíve 8 osobností. Akým spôsobom by sa to prakticky robilo? Ďakujem. Ja by som Adam povedal, na prvú otázku by som odpovedal veľmi jednoducho. Ja osobne si nemyslím, že v tomto parlamente bude zvolený prezident republiky. Napriek, povedal by som dobre mieneným slovám pána poslanca Vtáčnika, nemyslím si to. Hovorím o tom aj to, že vládna koalícia vlastne dneska už porušila prvý sľub z prvého okrúhleho stola, že v zalepenej obálke odovzdá tri mená. Dneska vlastne tento sľub porušila, vyšla vlastne so štyrmi menami, s dvoma menami. Nakoniec kritériá boli položené veľmi jednoducho. Majú to byť ľudia, ktorí majú politické skúsenosti, ktoré majú zahraničnú reputáciu, ktoré môžu teda reprezentovať. Každý si môže vybrať, či sú to skutočne takéto mená. Neverím tomu, že pri takomto spôsobe, pri takomto politickom štýle, že dôjde teda k voľbe prezidenta v parlamente. A priama voľba prezidenta práve vylučuje takéto problémy a odpovedá na tieto otázky. A ja si myslím, že občan si má naozaj možnosť vybrať medzi stranickými kandidátmi, medzi svojimi kandidátmi. Má túto možnosť a je to dobré. Je to tak dobré, preto tu ľudia chcú, preto 75% ľudí chce jednoducho priamo voľbu prezidenta, ale môže sám rozhodnúť. Dajme ešte rýchlo priestor pánu Vtáčnikovi a pánovi Mesiarikovi, lebo hlásia sa nám ďalší diváci. Ja myslím, že tento týždeň ukáže, s kým kto vyšiel. Pamätáte sa, že HZDS hovoril, že má 4 kandidátov, jeden bol 1000%, jeden neviem aký. Jednoducho strany predstavia osobnosti. Nejaké už predstavené boli neúspešne. Ukáže sa, či tá vôľa naozaj je. Ale opakujem ešte raz, bez 61 hlasov HZDS nie je možné zvoliť prezidenta. Ak chcú zvoliť prezidenta, myslím si, že možno nájsť tú cestičku, aby sme takú osobnosť na Slovensku našli. Ak ju nechcú zvoliť, v žiadnom prípade prezident zvolený nebude a budeme vidieť kľučky a vývrtky a všelijaké tance, ktoré budú mať zakrytú podstatu, že nechcú zvoliť prezidenta. Pán Mesiarik. Neverím tomu ani ja, že by tento parlament dospel k zvoľbe prezidenta. Ako to bude, keď budú občania voliť prezidenta? Ono tých príkladov vo svete je strašne veľa. Sú s tým obrovské skúsenosti. Ja sa neobávam ani toho, keď bude viacej kandidátov, aj 10. Ten spôsob sa nájde, skutočne sa nájde a tie príklady sú okolo nás. Ďalšia divácka otázka, nech sa páči. Pán Tači, nakoľko ste vy sám ako poslanec tu, ja sa vás pýtam, kedy sa si poslanci uvedomia, že sú pre ľudí a nie ľudia pre nich? Ja si myslím, že keby bola vzájomná dohoda poslancov, ten prezident by mohol byť zvolený aj v parlamente. Ďakujem. Ja s vami plne súhlasím. Ak ste si všimli postup strany demokratickej ľavice, my sme od začiatku, pretože sme brali vážne voľbu prezidenta od prvého kola. Hnutie za demokratické Slovensko, ktoré vládne tou poistkou ústavnou, nasadilo svojho prvého kandidáta až do tretieho kola.
My sme od začiatku sa usilovali, vedení slovami, ktoré ste povedali, že my sme tu pre ľudí, že máme zodpovednosť za to, ako táto krajina bude vyzerať. Preto sme sa od začiatku pokúšali predkladať kandidátov, ktorí sme boli presvedčení, že majú šancu vykonávať tento úrad. Hnutie za demokratické Slovensko dvakrát pauzovalo, mali rôzne výhovorky, rôzne reči, ale ukázalo sa, že vlastne svoje prvé kolo, len také, takú štichprobu, ako sa hovorí, absolvovali vlastne v treťom kole. Nie je to dôstojné voľbe prezidenta, pretože to je akt, ktorým sa relatívne čo najskôr, podľa možnosti dohodov, má dospieť k výsledku. O dohodu začal byť záujem až po treťom kole, keď sa stalo, alebo už bolo jasné, že z voľby prezidenta sa môže stať fraška. Vtedy si aj vládne strany uvedomili, že treba si sadnúť za stôl a rokovať. Ja by som ešte skočil do toho, ja by som to nezužoval len na to, že poslanec by si mal uvedomiť, že je pre občanov, keď je takýto problém, takýto vážny problém. Ale ja si myslím, že by sústavne, ako náhle sadne na parlamentné kreslo, mal mať na pamäti, že mňa tu niekto zvolil a budem robiť pre občana. Preto vlastne to bola jedna z príčin, prečo aj strana občianskeho porozumenia vznikla a chce takúto formu presadzovať. Dajme priestor ďalšej diváckej otázke, nech sa páči. Ďakujem. Ja by som chcel spýtať pána poslanca Vtáčnika na meno pána Tomku, že či je možné, aby ho podporili aj iné politické strany v parlamente. Ďakujem. Pozrite, to bol jeden z typov, ktorým sme skúšali to, čo by sa asi malo urobiť. Predložiť návrh kandidáta, zistiť, či ostatné politické strany sa vyjadria pozitívne, či si vedia predstaviť podporu takéhoto kandidáta. Je to človek, ktorý si získal renomé v známom súdnom spore. Jednoducho ľudia ho poznajú, vedia, že má isté profesionálne schopnosti. Predložili sme teda meno človeka, ktorý je mimo stranickej politiky, ale má dostatočnú známosť, má medzinárodné skúsenosti a sám ale on nám povedal, že pôjde do toho zápasu, do toho kola vtedy, keď tá podpora bude širšia než len jednej politickej strany. Hovoríme už o konkrétnych menách. Pán Zajac už naznačil, že dnes koalícia, tak povediac, porušila dohodu, ktorá bola, že všetky strany prídu so svojimi kandidátmi až na stredajší okrúhly stôl. Jan Slota zverejnil, že kandidátmi HZDS pre prezidentské voľby sú rektor Tomeček a spisovateľ Ťažký. V prípade SNS je to veľvyslanec vo Francúzsku Valach a riaditeľ vodohospodárskej výstavby Julius Binder. ZTRS zatiaľ podľa Jana Slotu svojho kandidáta nepredkladá. Páni, veľmi rýchlo, aspoň teda zástupcov parlamentných strán, ale aj pána Mesiarika vás poprosím, je aspoň niektorý z týchto pánov pre vás priateľný, respektíve objavuje sa aspoň jeden z nich aj vo vašich návrhoch? Pozrite sa takto, tá otázka vôbec nestojí. Tá otázka stojí v tejto chvíli tak, že jednoducho vládna koalícia poprvé porušila svoj prísľub. Po druhé, ani vládna koalícia sa v tejto chvíli nedohodla na rovnakých menách, pretože SNS dáva iné mená a HZDS dáva iné mená. To znamená, že už v tejto chvíli možno povedať, že nie je zaručených tých minimálnych 61 hlasov HZDS, lebo sú tam jednoducho iné mená. Medzi tými menami, ktoré sa objavili, ani v jednom prípade nie je meno pána Tomku. To znamená, že ani v tomto prípade vlastne nemá zaručených 61 hlasov. Slovenská demokratická koalícia bude v tomto prípade postupovať absolútne korektne. To znamená, príde so svojimi menami vtedy, keď je to prísluch, to znamená v stredu. Jednoducho preto, že taká bola dohoda a Slovenská demokratická koalícia dohodu drží. Takže neprezradíte nám dnes meno vašich kandidátov? Ja by som vám veľmi rád aj divákom v Markíze, by som veľmi rád prezradil tie mená, ale... Keď už vaši partneri tento prvý krok urobili. Nepokladal by som to naozaj za korektné, jednoducho za korektné, politicky korektné a nepokladal by som to ani za správne, pretože myslím si, že dohody, politické dohody treba dodržiavať. A znova iba opakujem, že mám taký veľmi zlý pocit z toho postupu HZDS a SNS, pretože najprv sa dohodnú vlastne na nejakom postupe a potom vlastne v zápätí ten postup samotný porušia. To znamená, mne to hovorí iba jedno, že fakticky nemajú záujem na dohode. Pán Vtáčnik, je tam nejaký prienik medzi avizovanými kandidátmi, koalícii a vašim kandidátom? Ja by som sa tiež držal komentára, lebo zdá sa mi príliš ľahkomyselné v tejto veci postupovať tak, že vystrelíme 4 mená a vy sa rýchlo vyjadrite. Voľba prezidenta je príliš vážna vec na to, aby sme... Nemuseli by ste ich strieľať, stačí, keď nám poviete. Ja som naznačil, že mená budú vystrelené, boli vystrelené, ale nepovažujem za vhodné z mojej strany, aby som ja teraz proste vytasil kold a povedal ten áno, ten nie.
Takže... Tak to radšej nie naozaj, ale je niektorý z nich priateľný. Počkajte predbežne na stredu a uvidíte politické stanovisko. To sa nerodí. Proste v takejto diskusii treba si to zvážiť a vyjadríme sa vtedy, keď na to príde čas. Pán Mesiarik, ešte rýchlo. Ja to mám veľmi jednoduché, pretože my od samého začiatku presadzujeme to, aby prezidenta volili všetci občania. To znamená, že toho, koho si vyberú, z tých návrhov a zvolia, ten je priateľný. Takže dopredu by sme nikoho nezavrhovali, či je alebo není priateľný, ak ideme touto cestou, aby ho volili všetci občania. Takže páni, viete, prvú tému... Ale troška to odporuje tomu, čo ste pred chvíľočkou povedali, že vlastne sa mohli poslanci v parlamente už dávno dohodnúť, keby tu bola vôľa. Vy sám vidíte, že vlastne ten problém spočíva jednak v tom, že tá vôľa tu neexistuje a neexistuje tu predovšetkým vôľa vládnej koalície. A existuje to aj druhý problém, a to je základný problém, že tu neexistuje vlastne zvoliteľnosť prezidenta však. A to už bez ohľadu na to, ako to v tejto chvíli dopadne. Aj tak bude treba ústavným spôsobom zmeniť zákon o voľbe prezidenta a bez ohľadu na čokoľvek Slovenská demokratická koalícia hovorí, že proste s týmto návrhom minimálne po voľbách za akejkoľvek situácie príde, pretože to pokladá za spravodlivé, za správne a chceme sa vyhnúť tomu, aby kedykoľvek v budúcnosti došlo k tej kríze, ku ktorej sme dnes dospeli. Páni, prvú tému uzatváram. Pozrime si teraz predbežné výsledky hlasovania našich televíznych divákov. Takže na tom prvom mieste je to veľmi, veľmi tesné. Tak povediac, o niekoľko hlasov je zatiaľ vpredu pán Vtáčnik, za ním veľmi tesne pán Zajac a za nimi nasleduje pán Mesiarik. Tretia téma je téma samosprávy a s ňou aj dve predložené novely zákonov. Napriek sľubom premiéra Mečiara, ktoré nedávno dal predstaviteľom Združenia miest a obcí Slovenska, sa do parlamentu dostali na rokovanie prioritné zákony o samosprávy. Návrh zákona o obecnom zriadení a návrh zákona o voľbách do samosprávy. ZMOS považuje zaradenie oboch zákonov za politicky účelový krok, ktorý oslabuje práva voličov. Podľa návrhu zákona o voľbách do samosprávy bude mať volič možnosť zvoliť nielen kandidáta, ale i politickú stranu. Ak zakružkuje iba stranu, jeho hlasy automaticky pripadnú všetkým kandidátom tejto strany. Naopak, ak zakružkuje napríklad HZDS a kandidáta z KDH, jeho hlasovací lístok sa stáva neplatným. Súčasne zákon umožňuje stranám kandidovať kandidátov podľa počtu obyvateľov príslušného obvodu, v dôsledku čoho bude hlasovací lístok neprehľadný. Naopak, novelu o obecnom zriadení považuje samospráva za priamy dôsledok štúrovského referenda. Podľa návrhu môže štát udeliť mestu či obci pokutu až do výšky 3 miliónov korún v prípade, že samospráva nerešpektuje rozhodnutia súdu. Prejdeme najskôr k novele zákona o voľbách do samosprávy, v ktorých takou zásadnou zmenou je zavedenie etnického princípu, ktorý znamená, že národnostná alebo etnická menšina, ktorá tvorí v obci alebo v meste minimálne 5 alebo maximálne 95% občanov alebo obyvateľov, musí mať tomu aj v zastupiteľstve zodpovedajúci počet svojich poslancov. Viacerí opoziční poslanci, predstavitelia Združenia miest a obcí Slovenska, dokonca aj niektorí právni experti tvrdia, že zavedenie tohto etnického cenzusu je v rozpore s ústavou. Takže páni, váš názor. Ja by som asi tak povedal. Celý ten život občanov sa odohráva a je vlastne v regióne. Je v obci, je v meste. Parlament i vládna koalícia, ale myslím si, že aj opozícia by mali urobiť všetko preto, aby jednoducho tento život tam bol možný, aby, nedaj Boh, ešte do okresných zastupiteľstiev neprenikol stranický boj, pretože neviem si dobre predstaviť, keby také stranické súboje boli na dedinách, keby boli v obciach, ako vlastne by ten občan žil, kto by riešil problémy. Takže my sme vyjadrili svoje zásadné stanovisko strany občianskeho porozumenia, nesúhlasné stanovisko s týmto návrhom ako celku. A samozrejme v tom máme na mysli aj ten prípad, o ktorom hovoríte. Podporujeme názor z MOSu a takisto sa stavíme k tejto novele odmietavo. Odmietavo, pretože vlastne proporcia v tom zastupiteľstve má vychádzať zo sčítania ľudu v roku 91. Kto sa vtedy prehlásil za príslušníka, povedzme, že má maďarskú národnosť, alebo rusínsku, alebo neviem akú inú, tak úmerne tomu sa má zvoliť primeraný počet poslancov, hoci vtedy nikto nevedel, že na tieto účely bude sa vyjadrovať. A podľa nášho právneho poriadku každý z nás si môže zvoliť národnosť, akú chce, a nemôže mať z toho žiadne negatívne právne dôsledky.
Právnici, ktorí sa vyjadrujú k tejto novele, namietajú, že je tu porušený princíp rovnosti volebného práva a že ten istý cieľ by sa dal dosiahnuť inak. Ja som čakal, že vládna koalícia predloží návrh zákona, ktorý zavedie pri voľbe do obecných zastupiteľstiev a mestských zastupiteľstiev pomerný princíp. To, čo poznáme z veľkého parlamentu, teda pomerne k počtu hlasov, ktoré strana dostane, dostane aj mandáty. Dnes podľa súčasného stavu máme tzv. Viacmandátový väčšinový systém. Sú volebné obvody, je tam viacero kandidátov, ten, kto má najviac hlasov a ďalší, ktorí majú za ním, ďalší a ďalší počet hlasov, tí postupujú do zastupiteľstva. To znamená, musí sa presadiť ako osoba. Pomerný systém by vyriešil to, že by voliči volili rôzne strany a podľa ich kandidátok by sa dostávali poslanci primerane počtom hlasov. Teraz ju nemajú. Ja keď som si pozorne prečítal návrh zákona, a rád by som to tlmočil aj vám, tak vlastne sa tu zavádza stranické hlasovanie. Prídete do volebnej miestnosti, budete mať v Bratislave možno 400, možno 600 mien na jednom volebnom lístku. A teraz budete si môcť vybrať, že máte zvoliť, povedzme, v Petržalke 60 poslancov, tak buď si vyberete 60 jednotlivcov z rôznych politických strán, alebo si vyberete jednu politickú stranu, ktorá má právo nominovať až 60 kandidátov a krúžkom pre tú politickú stranu dávate všetkým 60 hlas. Ale zratáva sa to tak, že ako keby ste 60 krúžkov udelili tej politickej strane. To znamená žiadny pomerný systém, ostávame pri väčšinovom, mení sa len spôsob hlasovania. A naviac sa to komplikuje tým, že v obciach, kde žijú Slováci aj národnostné menšiny, časť poslancov si vyberáte, alebo strana musí nominovať určený počet Slovákov a určený počet, povedzme, občanov maďarskej národnosti. Čiže budete musieť si vybrať tú kandidátku stranickú aj, alebo si budete vyberať kandidátov z rôznych tých ponúk, ktoré vám tie strany jednoducho predložia. Pán Zajac, váš názor na tento, aby sme sa dostali k tejto prvej otázke, túto si povedali a potom môžeme hovoriť o ďalších výhradách k tejto novele. Predseda Maďarskej občianskej strany, pán Naď, dokonca hovorí aj o istej segregácii a tak ďalej. Myslíte si, že sa dajú použiť takéto silné slova v prípade tohto etnického cenzu? Treba sa predovšetkým vrátiť do roku 1990, keď sa oba volebné zákony, to znamená volebný zákon o voľbách do Národnej rady a volebný zákon o voľbách do samosprávnych orgánov, keď sa prijímali. Vtedy sa totiž táto otázka prvýkrát objavila a vtedy sme ju zamietli. Zamietli sme ju naozaj z jednoduchého dôvodu, ktorý už tu bol pomenovaný, že tým vzniká problém, a to je naozaj problém na hranici ústavnosti, to znamená otázka rovnosti, rovnosti súťaže. Táto otázka v tejto novele vyriešená nie je. Je úplne zbytočné meniť tento bod zákona. Lenže ono je úplne zbytočné meniť vlastne celý zákon, celý tento zákon, takisto ako je úplne zbytočné meniť volebný zákon o voľbách do Národnej rady. Ten zákon o voľbách do samosprávnych orgánov má množstvo veľmi zlých bodov. Ten zákon nehovorí len teda o národnostných problémoch. Hovorí o voľbách teda v jednomandátových obvodoch, to znamená, že vlastne v celej obci sa bude musieť voliť vlastne v jednom obvode. Hovorí o tom, o zákaze koalícií, čo si neviem predstaviť na úrovni jednotlivých obec alebo miest, kde sa veľmi prirodzene vytvárajú veľmi rôznorodé koalície a utvárajú sa veľmi úspešne. Takže podľa vás by sa nemal meniť volebný zákon do orgánov samosprávy? Nemal by sa meniť tento volebný zákon, nemal by sa rozhodne meniť týmto smerom a vôbec by sa nemal meniť v tomto období, to znamená tak tesne pred voľbami. Volebné zákony, ak sa menia v ktorejkoľvek krajine, tak sa menia tesne po voľbách, tak aby sa politické strany na tú zmenu mohli pripraviť a nie tesne pred voľbami. Nikde na svete sa nemení volebný zákon tesne pred voľbami a to isté platí aj o volebnom zákone pre voľby do Národnej rady. To jednoducho tá zmena politickej súťaže tesne pred voľbami vytvára nerovnosť politickej súťaže, vytvára možnosť manipulovať a nemá nejaký iný dôvod, len je účelové vlastne zvýhodnenie vládnej koalície. Nejaký iný dôvod nemá, ak hovorí vládna koalícia o tom, že treba zúžiť počet strán. To je jednoducho detinská hra na slepú babu, pretože tento účel aj tak ten volebný zákon nesplní. Iste si pamätáte, že predseda HZDS pred rokom zhruba povedal, že na jeseň 97 predloží pravidlá volebného zápasu, a to aj do parlamentu, aj do komunálnych volieb. Prešla jeseň, my sme vtedy predložili poslanecký návrh zákona. Ukázalo sa, že vládna koalícia ho nepodporila, zmietli ho zo stola bez nejakej diskusie a prichádzajú so zmenami volebných pravidiel, či do parlamentu, alebo komunálnych volieb, vlastne na poslednú chvíľu. A problém je ešte aj v tom, že nás tak zarazilo, keď sme študovali tento návrh, že v podstate berú sa právomoci, berú sa určité postavenia samosprávnym orgánom. A predsa nemôžeme takúto vážnu vec dať na štátnych úradníkov. Zrejme to, čo pani poslanci hovoria, zrejme asi za tým niečo bude, že snaha je tu posilniť
štátnu mašinériu na úkor samosprávnych orgánov, a to je nesprávne v tejto oblasti. Páni, dajme teraz priestor opäť diváckej otázke. Páni, nemyslíte si, že samotný ZMOS by mal postupovať oveľa radikálnejšie pri presadzovaní svojich požiadaviek, respektíve, aby zabránil takýmto nezmyselným návrhom tejto novele? Je to otázka pre všetkých. Pre všetkých pánov. Ja budem na to odpovedať troška opačne. Ja by som povedal, že konečne, že ZMOS sa ozval. Bohužiaľ, a musím povedať, že naozaj bohužiaľ, ZMOS sa mal ozvať oveľa silnejšie už v čase, keď sa prijíma zákon o novom územnosprávnom členení. Nakoniec všetky tie nadväzné zákony, ktoré sa prijímali, boli zlé zákony. A musím povedať, že som rád, že ZMOS tento krok urobil, aj keď hovorím, ľutujem, že ho urobil tak neskoro. Poznáte iste taktiku ZMOSu rokovať, pretože bez rokovania sa nedá dosiahnuť politický výsledok. Ale sú chvíle, keď treba povedať dosť. Zajtra o tretej uvidíme, v akej sile sa prejaví stanovisko ZMOSu. My sme pripravení ho podporiť a tlmočiť tie pripomienky, ktoré ZMOS adresoval všetkým poslancom, tlmočiť ich aj na pôde Národnej rady a premeniť ich na konkrétne pozmeňovacie návrhy, aby sme prípadne vylepšili, v lepšom prípade samozrejme zamietli tie veci a zmietli ich zo stola, pretože nepovažujeme ich za vhodné v tejto dobe prijímať. No, je to typický obraz súčasnej politickej scény. Ja by som neobviňoval ZMOS. Ono je to podobné, ako máme my v odboroch. Veď predsa je tu parlamentný systém. Za to si volíme parlament a poslancov, aby tieto veci riešili. Ak máme všetko riešiť týmto spôsobom, že budeme robiť občiansku neposlušnosť, že budeme, ja neviem, robiť nátlakové akcie, tak to je nesprávne. Takže súhlasím s tým, že ZMOS mohol byť tvrdší, i odbory môžu byť tvrdšie v tej sociálnej oblasti, ale to predsa není princíp. Neobviňoval by som ZMOS. Na to je parlament. Ja som práve chcel povedať, že samozrejme aj my podporíme ten zajtrajší meeting a dúfame, že bude takým troška zvonením aj pre parlament. Ale musím v tejto veci povedať, že odbory sa správali v tom štvoročnom období troška dôslednejšie. Správali sa dôslednejšie, zastávali veľmi jasné stanoviská, veľmi jednoznačné stanoviská, rovnako ako cirkvi, rovnako ako mnohé občianske združenia, rovnako ako vysoké školy. Téma je však v tejto chvíli iná. V parlamente je aj druhá novela. To je novela zákona o obecnom zriadení, ktorá v podstate ukladá možnosť dania pokuty pre samosprávne orgány v prípade, že nerešpektujú rozhodnutie súdu. Ako je podľa vás, ako stojí táto novela vo vzťahu k platnej legislatíve momentálne na Slovensku? No, strana občianskeho porozumenia odmieta takúto novelu. My sme toho názoru, že jednoducho je to určitá pomsta za to, čo sa udialo v dvoch našich mestách, a to je nesprávne. My sme sa vyjadrili na pôde parlamentu, takisto sme odmietli a kladli sme naliehavé otázky. Čo to bude za pokuta? Administratívna, poriadková, právnici z ministerstva vnútra, ktorí pripravili novelu, nevedeli na to odpovedať. Vlastne v tomto jedinom prípade môže prokurátor, ktorý inak v hociakom inom, kde má pocit, že zastupiteľstvo porušuje zákon, môže zastaviť rozhodnutie zastupiteľstva, teda byť takouto záchrannou brzdou pre zastupiteľstvo. V tomto prípade sa môže obrátiť na súd, kedykoľvek chýba lehota, či to môže byť do roka, do pol roka, a je tam neprimeraná pokuta, ktorá nevieme, skade sa vzala. Čiže návrh je v princípe zlý, aj po právnej stránke, aj po vecnej stránke. Je to skutočne pomsta za to, že občania prejavili svoj názor. Myslíme si, že takýto postup právny jednoducho vhodný nie je. Nebudeme to podporovať a myslíme si, že parlament by sa tým vôbec zaoberať nemal. Slovenská demokratická koalícia, ktorá iniciovala referendum za priamu voľbu prezidenta, podporila obe miestne referenda, ako v Svetom Júri, tak aj v Štúrove, pretože sme to pokladali vlastne za statočný krok občanov jednotlivých miest, ktoré išli tým istým smerom ako vlastne úsilie všetkých občanov, a teda aj Slovenskej demokratickej koalície. Nemôžem povedať nič iné, iba to, čo povedali predo mnou kolegovia. Slovenská demokratická koalícia odmieta tento návrh zmeny zákona jednoducho ako akt pomsty. Myslíte si, že tieto dve novely prejdú v parlamente? Ja myslím, že nie. Musím povedať, že keď som testoval kolegov vládnych poslancov, tak prejavili isté rozpaky nad návrhom zákona o voľbách do orgánov samosprávy. Viacerí z nich sa tvárili, že oni pri tom neboli, nepočuli, že nevedia, či presne takto by to malo byť. Otázka, takže či budú hlasovať. Samozrejme, to uvidíme v priebehu tohto týždňa.
Tam ale teraz dávam istú nádej, že by ten zákon o voľbách do orgánov samosprávy nemusel byť takto prijatý, lebo oni si sami uvedomujú, že ten zákon môže byť aj proti ním. Čo sa týka zákona, zmene zákona o obecnom zriadení, teda tá otázka referenda, súd, tam si myslím, že ten zákon prejde, pretože v koalícii jednoducho je taká reakcia, aká je, a ten zákon vyjadruje ich názor a vôľu. Aj predseda príslušného výboru pre obecnú správu, respektíve samosprávu, verejnú správu a národnosti, pán Rea, pripustil, že je možné akceptovať niektoré pripomienky opozície k tomu návrhu zákona o voľbách do samosprávy. Pán Zajac, vy aký vývoj očakávate? Myslíte si, že niektoré z týchto pripomienok, ktorých je naozaj dosť veľa, sa budú akceptovať v tom druhom, tento návrh čítaní? Je nielen proti opozícii, tento návrh je aj proti všetkým menším stranám, bez ohľadu na to, či sú opozičné alebo koaličné. Aj malé opozičné strany sa musia uchádzať o formy nejakých koalícií v samosprávnych voľbách. Ak budú tieto menšie koaličné strany hlasovať za toto znenie zákona o samospráve, tak budú hlasovať sami proti sebe. Ja to neviem odhadnúť, ale môžem povedať absolútne zodpovedne, ak budú hlasovať za tento zákon, hlasujú proti sebe. Ja by som mal jednu poznámku, ak dovolíte. Keď zamyslíme sa nad tým, o čom tu rozprávame, a pozrieme sa vlastne na život občana, pozrieme sa na život, aký beží vo fabrikách, tak fakt si musím klásť otázku, pretože nemáme šancu ovplyvniť parlament tým, že tam nesedíme. Sú toto hlavné problémy. Pre Boha, krachuje ekonomika. Tisíce a tisíce ľudí idú na ulicu. Bankroty začínajú šarapatiť. Ja myslím, že mali by sme sa spamätať. Toto je všetko veľmi dôležité, pretože od toho sa bude odvíjať život do budúcna. Ale ako vydržíme tých ďalších 4-5 mesiacov s ekonomikou? A o tom sa v parlamente nehovorí nič. Dáme priestor opäť divákovi. Chcem sa opýtať všetkých troch poslancov, že čo sa stane v prípade, že malá dedina a predseda bude chcel o niečom rozhodnúť a sa bude bať rozhodnúť, že dostane 3 milióny pokuty. Čo s tým? Potom, keď dosť biedne stoja teraz ešte. Pre všetkých troch, prosím vás. Ja myslím, že vy ste to pomenovali veľmi presne. Áno, tak to je. Ináč sa to nedá pomenovať a ja to pomenúvam rovnako, ako to pomenúvate aj vy. Ja si myslím, že sa nesmieme báť. Priestor pre samosprávu tu je. Je treba naozaj riešiť reálne problémy, či je to plynofikácia, kanalizácia. Tých problémov je strašne veľa. Aj v tých lepšie vybavených krajoch, ako je povedzme náš Bratislavský kraj, ale sú kraje, ktoré sú podstatne na tom horšie. Problémov pre samosprávu na riešenie je strašne veľa. Nesmieme sa báť, kompetencie, aké si sú, tú samosprávu treba posilniť a verím, že to budúce volebné obdobie prinesie posilnenie samosprávy, pretože tiež ju vidíme bližšie k občanovi, než je štátna správa, ktorá má predsa iný systém fungovania. To znamená riešenie konkrétnych problémov občanov bez obav, že mi niekto klepne kladivkom po hlave za to, že som kdesi vybočil. No čo sa môže stať, to je chimera, pretože si predstavte, keby dneska niektorá obec mala 2 milióny korún, pre Boha, tak je obcov, lebo niektoré sú obce mali, tak je bohatou. Jednoducho to nezaplatí, lebo nemá z čoho. To je chimera. Páni, uzatváram aj túto tému. Pozrime si opäť predbežné výsledky hlasovania televíznych divákov. Takže z grafu nám vyplýva, že zatiaľ sa to poradie nezmenilo. Stále tesne vedie pán Vtáčnik pred pánom Zajacom a tak povediac na treťom mieste je pán Mesiarik. Tretia téma dnešnej relácie je téma mediálna, ktorá pozostáva z troch častí. Minulý týždeň sa v uliciach Bratislavy objavili plagáty obviňujúce dvoch novinárov zo sexuálneho zneužitia malého chlapca. Obidva novinári sa voči tejto kampani ohradili a za autora považujú Slovenskú informačnú službu. Diskusiu okolo živých vstupov STV zo snemu HZDS sa tento týždeň snažila ukončiť rada STV. Vo svojom vyhlásení skonštatovala, že bola porušená vyváženosť spravodajstva a požiadala ústredného riaditeľa, aby z toho vyvodil príslušné dôsledky. Zaujímavosťou je, že Igor Kubiš túto zmenu, ako aj zaradenie vystúpenia predsedu HZDS Vladimíra Mečiara do vysielania, konzultoval s predsedom rady Dušanom Jariabkom a podpredsedom Jirgušom Ferkom. Asociácia nezávislých rozhlasových a televíznych staníc Slovenska prijala na svojom kongrese vyhlásenie k predkladanej novele volebného zákona. Vo vyhlásení sa konštatuje, že schválením novely bude porušené ústavné právo občanov na informácie. Žiadajú poslancov, aby vytvorili rovnaké podmienky pre súkromné a verejnoprávne médiá. Takže to sú tri mediálne témy. V tej prvej vlastne došlo k určitému precedensu, keď jeden z novinárov sa vyjadril, že bol vyťažovaný, kontaktovaný Slovenskou informačnou službou.
páni, myslíte si, že takéto niečo je vôbec reálne? Myslíte si, že je to pravdepodobné, že takéto niečo sa mohlo stať? Ja myslím, že celá tá kauza vlastne má iba rukopis podobných kauz, ako bola kauza Skošník a ako bolo mnoho takýchto kauz. Ten rukopis je jednoducho povedané rukopisom SIS. Napokon celá tá kauza okolo týchto dvoch novinárov svedčí len o dvoch veciach. Prvá vec spočíva v tom, že predovšetkým Karol Lovaš je novinár, ktorý leží v žalúdku tejto vládnej koalície, pretože referuje, je objektívny, jeho spravodajstvo je objektívne a tým sa stáva pre vládnu koalíciu nepríjemný. Neobjavil sa absolútne nejaký argument, ktorý by stál za tými neuveriteľnými nehoráznosťami. Nejaký. Neobjavil sa nikto, kto by skutočne dal nejakú žalobu na súd. Neobjavil sa nikto, kto by čokoľvek potvrdil. To bolo iba hodené do vody ako kameň, ako obrovský kameň, aby to pošpinilo vlastne nielen tohto jedného novinárov, ale predovšetkým nezávislých novinárov ako takých. To je vlastne atak na nezávislých novinárov, je to atak, nie prvý. Spomeňme si na Petra Tota, spomeňme si na Eugena Kordu, spomeňme si v poslednom čase na Arpáda. Šoltesa. Toto všetko sú vlastne jeden za druhým, sú to zastrašovacie pokusy a toto vlastne nie je ničím iba takýmto zastrašovacím pokusom. Ja som veľmi rád, že novinárska obec sa ujala týchto dvoch kolegov a som veľmi rád, že Slovenská demokratická koalícia a v tomto prípade aj demokratická strana dali veľmi jasné, veľmi jednoznačné vyhlásenie v tomto smere, ktoré vyvracia akékoľvek podobné pseudoargumentácie, spravodajské hry, ináč to neviem nazvať. Vážení občania, ja sa obávam, že toto je iba začiatok. Predvolebná kampaň beží a budeme zrejme svedkami ešte ďalších špinavostí. Toto, čo sme videli, je podľa všetkého spravodajská hra a zrejme nie náhodou. Kolega Sobko, ktorý je vo výbore, parlamentnom výbore na kontrolu SIS, keď navrhoval na májovej schôdzi zaradiť do programu správu o činnosti Slovenskej informačnej služby, aby sa konečne začala efektívna a účinná parlamentná kontrola, bol odmietnutý. Zrejme vládni poslanci vedeli, prečo hlasujú proti. Chýba tu kontrola SIS a to, čo sme videli, je len prvý kamienok toho, čo ešte budeme svedkami, kým prídeme ku parlamentným voľbám. No ja by som sa chcel raz dožiť takej tiež kauzy, ale inej kauzy, keby tak niekto dokázal povedať, ako by to malo ísť v oblasti ekonomiky, v oblasti sociálnej. A keby sme tak o tom mohli diskutovať, že je tu kauza, že pán podpredseda vlády vymyslel kľúč na rozbehnutie ekonomiky. Ale teraz vážne, pozrite sa to. Nebezpečné je aj to v týchto krokoch. Nechcem hodnotiť tak, ako moji kolegovia, alebo ako poslanci, nie kolegovia, poslanci hovorili, ale nebezpečné je to, že môže tu byť určitý precedens. Precedens pre orgány činné v trestnom konaní. Ak sa takéto niečo vážne stane, ak by to teda bola pravda, tak je tu na to právny postup, legislatívny postup. Sú tu orgány činné v trestnom konaní. Ak by sa takéto kauzy opakovali, tak bojím sa, že taká prax sa tu môže zažiť, vžiť aj do týchto orgánov. A jak sa potom dopatrame k pravdy? Jak potom dojde k náprave? Viete, tu sme pri jednej takej základnej otázke. Rád by som sa k tomu ešte troška vrátil jednou vetou. Áno, hovoríme o sociálnych problémoch, hovoríme všetci o tom, že chceme zvýšiť životnú úroveň, ale musíme si jasne povedať, bez regulérnych demokratických pravidiel, bez slobody médií, bez toho, aby parlament fungoval ako má, bez toho, aby bol zvolený prezident, bez toho sa nemôže v tejto krajine ani zvyšovať životná úroveň. Životná úroveň, spokojnosť ľudí priamo závisí od demokratických pomerov v tejto krajine a predovšetkým závisí od nastolenia spravodlivosti v tejto krajine. Táto krajina stratila spravodlivosť. Páni, nie je trošku paradoxné to, že spomínate aj sami, že v podstate predvolebná kampaň sa začala. Aj v iných krajinách sa stáva, že sa objavujú pokusy o diskreditáciu svojich politických súperov. Tu sa však dostávame do trochu inej situácie. Diskreditovaní sú novinári, pán Vtáčnik. Novinári, ktorí hovoria pravdu, ktorí informujú svojich čitateľov alebo divákov takým spôsobom, ako to sami považujú za vhodné, pretože informácie ľudia majú právo dostať. Práve voči tým je namierený osteň vládnej koalície, preto majú tak povediac v oku alebo kdesi takom na zlom mieste televíziu Markíza, rádio Twist, preto sme boli svedkami pokusov istým spôsobom umlčať alebo naznačiť, že bolo by možné vypnúť, bolo by možné zasiahnuť. Je to jednoducho snaha potlačiť iný názor. Ak pán Zajac hovoril o demokracii, ja sa k tomu pridám
len takou myšlienkou, že musíme sa dožiť toho, že na Slovensku budeme mať systém, demokratický systém, v ktorom môžem vysloviť iný názor bez toho, aby som bol označený ako nepriateľ, ako zradca, pretože len tak môžeme obhajovať tie rozličné záujmy, ktoré sa v politike vyskytujú. Každý z nás má, prezentuje isté názory, isté záujmy, politika je zlaďovanie záujmov a snaha posunúť tú krajinu dopredu v prospech konkrétnych skupín občanov, ale bez toho, aby sme mohli vyslovovať rozličné názory, bez toho, aby sme neboli zatlačení kde si nabok, to jednoducho nejde. No ja plne súhlasím, ale jedna poznámka. Od roku 89 uplynulo 10 rokov. A jak sa budeme takto potácať ďalšie 4 roky a potom ešte a ešte 4 roky, tak kedy sa vlastne takej spoločnosti dožijeme? Počuli sme nedávno, že v roku 2010 bude tu Švajčiarsko. Áno. Ej, predtým som hovoril 2005 alebo 2000, tak ja si myslím, že je skutočne najvyšší čas, aby sme všetci spoločne urobili niečo preto, aby sa to... Viete, tá otázka, prečo sú tu diskreditovaní novinári, je veľmi správna. Oni sú tu diskreditovaní preto, že tu nás znova platí systém dvoch pravidiel. Premiér Mečiar používa jeden systém pravidel, ktorý platí pre ňo, urobí si hodinovú reláciu v slovenskej televízii, ale do Markízy nejde a nepustí nikoho z HZDS. Urobí si svoje relácie v slovenskej televízii, ale opozičné strany do slovenskej televízie nepustí a niekedy zástupcov opozičných strán alebo médií, nezávislých médií, ani do televíznej budovy nevpustí, aby som to povedal rovno. V tomto systéme dvoch pravidel musí táto vládna koalícia nezávislých, slobodných novinárov zastrašovať, lebo iné nástroje vlastne ani nemá. A je vecou na všetkých, aby sme nedovolili, aby práve novinári, ktorí vlastne dneska obhajujú nás všetkých, teda občanov, aby práve novinári boli tými, ktorí sú tu zastrašovaní. Dajme opäť priestor diváckej otázke, nech sa páči. Ďakujem. Chcel by som sa spýtať, že či je v parlamente možné prijať zákon na ochranu osobnosti, ktorý by ukladal súdu, aby rozhodol do 24 hodín o vine či nevine jednotlivých aktérov takýchto kauz, pretože sa myslím, že sa to dotýka aj poslancov Národnej rady, pretože tieto útoky môžu smerovať aj na poslancov Národnej rady a môžu diskreditovať ich osobnosti. Ďakujem. Ja len stručne odpoviem, že viete, že sa ťahali rôzne kauzy, niekto povedal na niekoho niečo, dal to na súd a trvalo to hrozne dlho. Bol prijatý zákon, že 30 dní, teda do 24 hodín by bolo snáď príliš odvážne, do 30 dní musí sa rozhodnúť, či je vec pravdivá, alebo vec pravdivá nie je, či bol niekto ohovorený, či sa dotkol jeho cti a podobne. Takže tým sme sa zaoberali, pretože tých prípadov bolo príliš veľa a prakticky žiadny sa v rozumnom čase neskončil. V každej slobodnej krajine okrem toho platí, že novinár, sloboda novinára má prednosť pred slobodou, pred teda ochranou politika. To znamená, že aj u nás predovšetkým a primárne treba ochraňovať novinárov. Samozrejme, treba ochraňovať aj politikov a treba najmä ochraňovať občanov, ale novinár v ochrane musí byť na prvom mieste. Pán Mysielik. S tým plne súhlasíme, samozrejme, i v našom programe strany občianskeho porozumenia je základ demokracie v tom, aby skutočne bola tu sloboda slova. Aby si každý mohol povedať, aj keď to niekomu nie je príjemné, svoj názor. Takže plne súhlasím v tomto s pánom poslancom. Ďalší divák sa nám hlási. Prosím vás, chcem sa vás opýtať, že či po voľbách sa tá bezpečnostná situácia na Slovensku zmení. Čo vy na to? To je samozrejme ďalšia téma. Vy si pamätáte, že práve strana demokratickej ľavice presadila v parlamente uznesenie, kde vláda bola povinná podať informáciu o tom, v akom stave je boj s organizovaným zločinom a nakoľko organizovaný zločin prenikol do najvyšších štátnych štruktúr. Pretože sme svedkami toho, že zadržia niekde zločinca, na druhý deň je pustený. Zadržia výpalníkov, na druhý deň sú pustení. Nenormálne prípady, občan sa pýta, ako je to možné. A možné je to podľa všetkého len preto, že tie nitky vedú kdesi do tých najvyšších sfér, kde na telefón niekto takýmto spôsobom zasiahne a tá situácia nie je normálna. Ale riešenie, ja vidím jediné, poriadok sa musí začať zhora. My tu darmo budeme ukladať robotníkovi vo fabrike, že ty nemôžeš toto a ty nemôžeš tamto. Poriadok musí začať od najvyšších ústavných činiteľov. V prvom rade minister, poslanec, každý pán Stači, jeden... Pán Stači, nie je to téma dnešnej relácie, takže viem, len poprosím vás. Veľmi rýchlo máme ešte pred sebou dobre. Nejaké témy. V každom pán Zajac, prípade, pán Mesiarik, veľmi rýchla odpoveď. Môžeme porovnávať. Vláda v medzi rokmi 1990-92. Bezpečnostná situácia bola oveľa lepšia, kriminalita bola oveľa menšia. Vláda Moravčíková vláda v roku 1994, bezpečnostná situácia bola oveľa lepšia, medzi ľuďmi vládla oveľa lepšia pohoda, jednoducho povedané. Neexistovala taká priama podpora kriminality, ako ju vlastne zažívame za posledné 4 roky. Naozaj je pravdou to, že ryba smrdí od hlavy. To znamená, nemôže proste
dochádzať ustavične k tomu, že ten vzor pre kriminálne správanie dáva ten, kto má zákon vlastne ochraňovať. Pán Mesiarik, musí sa zmeniť, samozrejme, na tú otázku jednoducho odpoveď. Ak by sa nemalo nič zmeniť v tejto oblasti, to nemá zmysel. Pretože ak by sa občan bál ísť večer na ulicu, aby sme dennodenne počúvali, koľko spústu vražd sa udeje, aké sú tu problémy v oblasti hospodárskej kriminality, to nemá zmysel. Ja súhlasím s tým, že my robotníka už nemusíme hnať do nejakej pozície. Ten je tak ošetrený na fabrikách, že nemá šancu kľúčkovať, ale skutočne treba od legislatívy cez to, čo tu hovorili páni poslanci, veci riešiť. Musí sa niečo. Poďme späť k tejto mediálnej téme. Veľmi zásadné je stanovisko Asociácie nezávislých rozhlasových a televíznych staníc, ktorá sa vyjadrila k predloženej novele volebného zákona. Podľa asociácie, pokiaľ novela bude prijatá v tomto znení, je to ohrozenie základných ústavných práv občanov na informácie. Ide predovšetkým o ten problém, že súkromné elektronické médiá by mali byť vylúčené z predvolebnej kampane, ale nielen to, malo by im byť zabránené informovať o politickom dianí v tej 30-dňovej lehote, ktorá predchádza samotným voľbám. Zaznamenali sme tu aj pokusy SNS presadiť určitú zmenu v predloženej novele, a to tým, že SNS navrhuje, aby samotná kampaň mohla prebiehať aj v elektronických médiách, a to rovnaký priestor pre všetky strany a zadarmo. Myslíte si, že toto je efektívne riešenie tohto problému? Ja si myslím, že určite. Ono, tá demokracia a tá sloboda sa vlastne prejavuje aj v tomto. Myslím, že by bolo vrcholom nezodpovednosti, keby prešli takéto opatrenia, že bude si tu len jedno médium mať právo robiť určité kroky počas volieb, a ja pevne verím, že ten zdravý rozum zvíťazí. Takže myslíte si, že aj kampaň by mala byť v súkromných médiách? Samozrejme. Tam je však problém. Minister financií Maxon a dokonca aj samotné HZDS tvrdí, že toto nie je v súlade s ústavou, keďže nie je možné jednoducho donútiť elektronické médiá k tomu, aby sa zadarmo vzdali svojho vysielacieho času. Tu je otázka komercie a otázka vzťahu zase k tomuto politickému problému. Ja si myslím, že pokiaľ by súkromné médium nechcelo, nemalo by záujem, to je iná otázka, ale brániť niekomu a uzurpovať si to len do určitého jedného média, to je nezmysel. Volebná kampaň v elektronických médiách má viacero podôb. My sme zvyknutí na televízne šoty, ktoré vysielajú jednotlivé strany v dĺžke 1, 3 a 6 minút. Ja osobne tieto nepovažujem za najefektívnejšie. Ak si pamätáte, pred minulými voľbami, ale bolo to aj v roku 92, boli v televízii diskusné relácie, kde sedeli viaceré politické strany, bola daná téma, presne im odmeriaval čas, časomiera, a bolo jasné, že každý má rovnakú šancu. Na to sa robí regulácia pred voľbami, aby každá kandidujúca strana dostala viac menej rovnakú šancu. Ja som za to, alebo strana demokratickej ľavice, aby som bol presnejší, aby tie šoty vysielala len verejnoprávna televízia, to znamená to, čo si strany pripravia ako priamu propagáciu, kde voličom vysvetľujú svoj volebný program. Ale tie diskusné relácie, okrúhle stoly ich môžeme nazvať v televízii, kde si môžem porovnať, čo ponúka strana v ekonomike, v sociálnej oblasti a tak ďalej. Tie, aby sa mohli vysielať aj vo verejnoprávnych médiách, aj v súkromných médiách, pretože tam si volič urobí najlepší obraz o tom, čo tie strany chcú a akým spôsobom chcú prispieť k riešeniu spoločenských problémov. Tam nevidím žiadnu zábranu, pretože ak by platil zákon, ako je teraz napísaný, táto relácia si to, ale ani kroky v slovenskej televízii by sa počas volebnej kampane nevysielali. Prečo neumožniť za prísnych pravidiel, dodržujúc rovnosť strán, diskusné relácie vo verejnoprávnej aj v súkromnej televízii. Čiže my sme za to, aby sa to riešilo. Ja myslím, že celý tento neuveriteľný problém vlastne otvorila práve zmena novely volebného zákona. Bez toho by tu vôbec nedošlo k otázke, či súkromné médiá môžu robiť pred voľbami publicistiku, alebo či môžu robiť spravodajstvo. Veď spravodajstvo patrí k základnej vybavenosti akýchkoľvek médií, či súkromných, alebo či verejnoprávnych. To znamená, že otázku toho, že či môžu súkromné médiá robiť pred voľbami, či môžu robiť spravodajstvo alebo normálnu publicistiku, pokladám vlastne za úplne neodôvodnené položenú. Ak by vznikli akékoľvek pochybnosti v tejto veci, pokladal by som to za veľmi, veľmi zlé. Myslím si, že pred voľbami má byť teda normálna publicistika, normálne spravodajstvo rovnako vo verejnoprávnej televízii, ale mala by byť predovšetkým verejnoprávna. Má byť rovnako aj v súkromnej televízii. A čo sa týka iných typov predvolebných šotov,
Pravdepodobne by mali dostať súkromné médiá nejakú šancu podieľať sa na nich, pokiaľ budú mať o to záujem za nejakých rovnocenných podmienok. Praktická otázka však je, že či SDK alebo SDL podporí túto legislatívnu iniciatívu Slovenskej národnej strany, čo sa týka volebnej kampane v súkromných médiách. Slovenská demokratická koalícia celkom iste podporí takú iniciatívu, ktorá povie, že súkromné médiá budú mať možnosť. Nie povinnosť, ale možnosť. Musím povedať, že Slovenská národná strana vyhlasuje, že chce niečo urobiť. Zatiaľ žiadne konkrétne legislatívne návrhy nepredložili. My sme vo výbore pre vzdelanie, vedu, kultúru a šport konkrétne návrhy dali. Ako strana budeme diskutovať širšie, či tie návrhy sú priateľné, v akej podobe priateľné. V stredu sa rokuje o volebnom zákone, čiže veľa času už nemáme. Ja predpokladám, že nájdeme zhodu aj so Slovenskou národnou stranou, možno aj s ďalšími stranami, na tom, aby sa urobili zmeny v paragrafe 23, ktorý hovorí o volebnej kampani v elektronických médiách. Pán Vtáčnik, len veľmi rýchlo využijeme vašu prítomnosť, hoci čas sa nám kráti. Vy ste dnes boli v Slovenskej televízii, kde mal zasadať výbor pre vedu, vzdelanie, kultúru a šport, keďže ústredný riaditeľ televízie, pán Kubiš, sa niekoľkokrát nedostavil na rokovanie vášho výboru. Vieme už teraz, že výbor nebol uznášania schopný, keďže sa nedostavilo dostatočný počet poslancov. Vieme, že tam vznikol problém, že Slovenská televízia tam nevpustila niektoré médiá. Vy ste však absolvovali niekoľkohodinový rozhovor s vedením Slovenskej televízie, takže je už trošku jasnejšie minimálne v tých zámeroch STV, čo sa týka predvolebnej kampane, keďže tieto zásady by mala STV predložiť. Žiadali sme od ústredného riaditeľa materiál, predložil konkrétne návrhy, ako si predstavuje zabezpečenie volebnej kampane, ale vyjadril sa, a v tom je pravda, že kým nebude schválený volebný zákon, definitívnu podobu tej smernice, ako má postupovať Slovenská televízia počas volebnej kampane, nie je možné spracovať. Takže skončili sme tú diskusiu s tým, že po strede, po definitívnom prijatí alebo neprijatí, budeme vedieť, na čom sme z hľadiska práva, a potom budeme požadovať aj definitívny materiál od Slovenskej televízie, ako zabezpečiť volebnú a predvolebnú kampaň vo verejnoprávnom vysielaní. Táto téma je tak zásadná a dôležitá, že sa jej budeme venovať aj v nasledujúcej relácii SITO. Čas na diskusiu však už dnes vypršal, takže ja poprosím réžiu o definitívne výsledky hlasovania televíznych divákov. Z týchto výsledkov je teda zrejme, že to poradie od začiatku relácie sa fakticky nezmenilo. Tak povediac, na bronzovom stupienku je pán Mesiarík. Tesne na druhom mieste je pán Zajac a najúspešnejším z pohľadu hlasovania televíznych divákov je dnes Milan Vtáčnik. No a pán Vtáčnik získava aj cenu našej relácie, ktorou je Zlaté sitko. Podotýkam, že je to cena, o ktorú už prejavili záujem aj politici, ktorí ho v našej relácii ešte nezískali. Takže pán Vtáčnik, blahoželám. Ďakujem. Takže jednu cenu sme odovzdali a pred nami je ešte odovzdanie ceny druhej. Pozrieme si však najskôr všetky tri nominované výroky z tohto týždňa. Je zarážajúce, že sa nájdu takí novinári, ktorí pokladajú občanov tohoto štátu za takých tupcov, že budú veriť tomu divadielku. Minister kultúry Ivan Hudec k relácii SITO. Prosím vás, čo vyklopujete toto hnidové hospodárstvo s médiami? Podpredseda parlamentu Augustín Marián Húska o záujme médií o situáciu okolo premiéra pred mítingom HZDS. Mne sa osobne táto miestnosť neveľmi ľúbi. Z hľadiska psychohygieny. Naozaj nie je tam vetranie dobré a tak ďalej. Poslanec za ZTRS Jozef Glinský. Dôvod, prečo Markízu dnes nevpustili na rokovanie parlamentného výboru pre vedu, kultúru a šport v STV. No a my už máme k dispozícii výsledky hlasovania divákov v štúdiu, z ktorých vyplýva, že v úvodzovkách najúspešnejším výrokom sa stal výrok ministra kultúry Ivana Hudeca. Pánovi ministrovi sa samozrejme pokúsime poštou odovzdať aj cenu hlasovania divákov v štúdiu, ktorým je zrnko múdrosti, aj s jeho nápisom Radšej hamovať ako banovať. No a to už je záver dnešnej relácie. Ja ďakujem našim politickým hosťom, ktorými dnes boli člen Republikovej rady strany občianskeho porozumenia Marián Mesiarík, poslanec SDL Milan Vtáčnik a predseda konzultačného zboru Demokratickej strany Peter Zajac.
Ďakujem.